Mobilná aplikácia Po stopách Keltov je vlastne digitálnym náučným chodníkom. A celkom logicky začína na Akropole Oppida na Bratislavskom hrade, kde sa pred pár rokmi našli krásne rímsko-keltské stavby. Ďalej pokračuje aplikácia po rôznych zastaveniach v rámci Oppida, ktoré nachádzame na ploche vlastne dnešného starého mesta pri archeologických vykopávkach. Takže najbližšou zastávkou z Bratislavského hradu sa zastavíme na Kapitulskej ulici, ktorou sa tiahlo v minulosti keľtské opevnenie, ktoré predstavovalo vlastne zemný val, priekopa, keľtskú bránu murovanú. Zastavíme sa v miestach, kde sa podarilo objaviť keľtskú mincovňu a dielne kovolejárske na spracovanie striebra, bronzu. Tou ďalšou zastávkou je Pánska ulica 19, dnes sídlo Galérie mesta Bratislavy, kde sa nachádza expozícia Biatek keľtská mincovňa. Pokračujeme na 4. stanovište, a síce na hlavné námestie v Bratislave. Počas archeologických vykopávok sme tu našli množstvo hrnčiarskych pecí a jedna z nich in situ, priamo aj v múzeu. 5. stanovište námestí Slobody, kde sa nachádzala v tej oblasti druhá podhradská osada keľtského Oppida a taktiež sa tu našli v minulosti keľtské hrnčiarske pece a niekoľko pokladov strieborných keľtských mincí.